Už vám to nebudem gatekeepovať, to je moja rutina na ultra lesklé vlasy. Nič žene nebústi sebavedomie tak ako hladké a lesklé vlasy. A za tento lesk blesk môžu tieto produkty. Táto pôvodná rada Elseve Glycolic Gloss sa momentálne rozrastla o každodenných pomocníkov, ktoré úplne dokonale doplňajú tú ich prémiovú radu. Táto prémiová rada je niečo ako také hýčkanie a wellness pre vaše vlasy. Nie je určená na každý deň, keďže každodenné používanie môže trošku tie vlasy zaťažiť. Samozrejme, ale každodenný život a vonkajšie vplyvy tento lesk môžu trošičku zmatniť a presne vtedy môžete siahnuť po týchto každodenných produktoch. Navyše tento sprej môžete nosiť všade so sebou a nazvala by som ho niečo ako taký tekutý hodváb, pretože po použití tie vlasy proste úplne krásne zaleští. A keďže je to taká sérová vodičková forma, tak tie vlasy že vôbec nezaťaží. Navyše ešte funguje aj ako ochrana pred teplom. Milujem multifunkčné produkty. Mám od prírody veľmi jemné a riedke vlasy. Práve na to mi extrémne vyhovuje táto nová rada, pretože tie vlasy zostávajú fakt také jemné, vzdušné, nie sú proste také zlepené a masné. Takže pokiaľ chceš naozaj kvalitnú starostlivosť o vlasy ako zo salónu, tak si utekaj pre túto nádhernú rúžovú rodinku od Elseve Glycolic Gloss.